Ľudia sa vždy tešia, keď idú do jaskyň, hlavne na výzdobu kvaple. Všetkom hovoria kvaple. Aby vznikol tento kalcít. To vám nemusím ani vysvetľovať. Je to jedno uhličitá vápenatý, ktorý sa vyzrážava takto na stenách. Pri dopade z vrchu sa vytvára na stropoch jaskyň takýto útvar, ktorý nazývame stalaktit. Má v strede dierku a voda preteká stredom tohoto brčka, ako vidíte tú dierku, a vyzrážava sa na okraji. Tým vyzrážaním usadzaním toho vápenca vlastne sa brčko predĺžuje. Najdlhšie brčka u nás na Slovensku sú gombasecké jaskyne, ktoré dosahujú až 3 metre. Takéto úplne teničké, sklovité, vyzerá to ako brčko z pera husy. Dopadá kvapka vody, tak sa vyzrážava na povrchu a vzniká vlastne stalaktit, stalagmit. Keď sa tieto dva spoja, vzniká jeden kompletný stĺp, spojený so stropom a to je stalagmát. Ako vidíte, ten je plný stalagmit. Na stenách sa nám vytvárajú cintrové náteky alebo takéto pizolity. Tieto vznikajú, keď je silný sprievan a táto aerosol, keď teraz dýchame, môžeme si všimnúť, že také jemné kvapôčky sú tu. Tento vzduch je nasytený vlastne kalcitom a takto sa usádza na stenách. Vznikajú rôzne takéto kríčky. Alebo takéto pizolity. Toto nerastie ani nadolu, ani nahoru, ale takto boku steny. Už vlastne voda není schopná okapávať alebo stekať, ale pri tých prievanoch vlastne sa vyzrážava a vznikajú takéto útvary.